Okej, zdravím vás, dámy a páni, pri novom videu a dnes akože z názvu si povieme, či naozaj bude Bravo Talk v ten dátum, akože všetci viete, alebo nás Bravo Star chcel iba trošku oklamať, taktiež si ukážeme nejaké tie ideas na nového Bravera a čo môžeme očakávať v tomto novom Bravo Talk, takže určite to dopozeraj do konca. Budem rád, tu pásneš odber hashtag Rotu 9, aspoň naozaj Tebe to zabere sekundu a mňa tým neskutočne podporíš. Nebudem to tu nejak veľmi zbytočne okecať, pretože nechcem, aby to video bolo nejak veľmi zdlhavé, teda chcem, aby bolo rýchle a stručné, takže rovno, ak sa ti páči, keď to tým videí, budem rád, ak ho podporíš lajkom a rovno, poďme na to. OK, tak poďme na to a poďme si rozobrať tento vlastne obrázok, ktorý si už teda určite videl a vieš, čo ti tam chcem povedať, ale okrem toho sú tam ešte nejaké ďalšie novinky, ktoré by ťa mohli zaujímať, tak poďme sa na to pozrieť. Vieme to na tomto obrázku Khalid a Edgar, naozaj veľmi zaujímavé, vieme, že práve po mne obidvaja, teda Edgar a vlastne táto Khalid, že obidvaja sú teda zo Star Parku. No a vidíme teda, že Edgar drží znova vlastne to pero alebo tušku, ktorú sme už videli nie na jednom obrázku, kde sa hovorilo so Star Parkom, no ako aj teraz už vieš a ešte na ďalšej teda fotke potvrdíme, tak Star Park stále nekončí a stále tu s nami je, takže možno ďalšie update ešte s tým. Zaujímavá vlastne, že za kým ten Edgar ťahá tú ruku, ako by niekto odfotil, ale že nerob to alebo niečo také, neodchádzaj. No teraz poďme asi takto skrejané, pretože viem, na čo všetci čakáte. No. Vidíme tu nejaké tri rúže a nejaké koliesko možno. Napadlo ma, že by to mohlo byť nejaké zrkadlo, pravdepodobne, ale potom ma napadlo, že čo by tam možno tak robilo zrkadlo. A viem, že nejakí tipci vygooglili, že to nejaká mechanická časť by to mala byť, ktorá dodáva niečo na stanky alebo niečo také dávať. Ale to si myslím nie je tak podstatné, no vidíme tu tri rúže. Zapamätajte si to, že sú tam tri rúže. Ideme kúsok nižšie. Vidíme tu nejaké Barleyho sviečky, opäť si zapamätajte, sú to 3 Barleyho fľaše s nejakou sviečkou. Zaujímavé, že prečo sviečkou, že Barley a Amber, že by niečo spolu, no to je jedno. No a potom tu dole nejaká krabica, ktorú nevidíme, ale o nej si potom povieme teda niečo neskôr. Plus teda tu na ďalej vidíme nejaký plakát s nejaký zelený s nejakým klobúkom. Videl som, že viem vlastne youtuberov už včera vydal o tom video, že by to mohol byť aj pani nový braver, že je to klobúk, potom že tam vlastne to biele sú vlasy, ale ja som si to nechal na dneska toto video, trošku som pohľadal a možno niektorí z vás aj sklamem, pretože tento vlastne plagát, ktorý je tu hore, nie je nič extra, je to naozaj Barley, ako to vidíš tu na. Je to to isté, ten istý plagát, tu vlastne má ten istý klobúk a tu hore je taká biela bublina. A tu takže bohužiaľ, dámy a páni, žiadny nový braver na tom plagáte nie je, ale je to proste Barleyho plagát, ktorý sme videli. Toto mohol myslím nejaké 2 alebo 3 mesiace dozadu, toto bolo tiež vlastne opäť o Edgar, hovoríš, tu nám má teda šál. Toto je vlastne príspevok tiež od Edgar, kde vidíš, že tu nám má šál a je tu tento príspevok s Barleym. No a teraz to objavila znova a zase je tu Edgar a príspevok s Barleym. Myslím, že dosť cool. Potom tu vidíme nejakú zásadnú, pretože to bude iba nejaké okno. No poďme teraz na túto zábavnejšiu časť. Vidíme tu asi Khalid, asi je naozaj veľmi veselo. A začnem sa rovno tu na, vidíme tu dve takéto normálne sviečky a jedna je tam zakrytá, vidíme to u rukou a vidíme ju tam zase 3 sviečky, mali sme 3 rúže. 3 fľaše od Barleyho, 3 sviečky. Ideme ďalej, opäť dáme páni, 3 rúže. Na tejto strane 3 rúže, aj na tejto strane, na obidvoch stranách vlastne sú nejaké rúže. No a v tom veľmi zaujímavá časť, ktorá tu na je, je tu opäť Spike ponožka. O tej sa už nemienim teraz aktuálne baviť, pretože tá je tu s nami od prvej sezóny, takže k nej asi stačilo. Možno potom niekedy o nej inokedy. Zaujímavá ale, že skade tu je, už by sa to mohlo rozlušiť, niekedy sa tu ťahá s nami. Už to bude rok, čo pridali prvý Bravel Pass, ak sa nemýlim. No poďme ďalej, vidíme tu zase dve fľaše od Barleyho, no a tentokrát tu nie je tretia, ale je tu nejaký kvet v podobe rozy, ktorý sa usmieva. Toto mi celkom pripomína, čo má na chrbte ten kvet, akorže neviem, či ten tiež má takúto vlastne tvár. A možno by to aj mohlo znamenať, že by na ňom mohol prísť nejaký skin, pretože vieme, že má to vlastne Bravel Ovin skin má a inak, ak sa nemýlim, tak nemá vôbec žiadny ďalší skin. Alebo možno tá fľaša už je vypíta, tak tam dali tento kvet, aby to sedelo, že 3-3-3. No dámy a páni, teraz posledná vec, ktorú si úplne všetci všimli a na čo čakáte, je dole otvorený trezor. Ešte počkaj, čo tu vidíme vzadu? Či to sú jej šaty? Asi je to prázdna skriňa, nie? To len jej šaty sú červené. No dobre. Vidíme tu nejaký otvorený vlastne trezor, vidíme tu papierik 3 lomitko 04 pomôčka B.
Myslím, že netreba vysvetľovať, čo to tam je. To by náhodou nepokopil, takto 3 znamená vlastne, že je to tretí deň a 04 teda znamená 4. apríla alebo dubna. Po česky myslím, že to je tak, že 3.4. pomočka B. Tak keď je tam 3.4. teda a pomočka B, tak to môže byť vaše 3.4. Barley, že príde jeho skin alebo si ho máš zahrať, ale viac logickejšie je, že 3.4. B ako Bravo Talk. Myslím si, že na tom netreba nič ďalej vysvetľovať. 3.4. je sobota, ak sa nemýlim. No oni vlastne tam takto už dopredu, skoro týždeň dopredu, na 5 dní dopredu dali vedieť, že v sobotu proste bude nový Bravo Talk, z čoho sa mega teším. Som zavý ešte na ktorej teda hodine bude. Myslím si, že nebude tak klasicky o 10, a možno večer, čo vieme. No každopádne, to asi k tomu tam je potvrdené, že Bravo Talk bude na 99, alebo rovno na 100%. 3.4. a 3. apríla, čas bohužiaľ ešte nevieme. No, vieme to 100%, že bude tento Bravo Talk a keď vlastne nás oni opäť nejak neprenkujú a zmenia to na úplne iný deň. Toľko k tomuto a poďme teraz sa pozrieť na nový príspevok, ktorý hodil Brawl Stars dnes. Jedná sa presnejšie o tento príspevok, pretože dnes vlastne toto natáčam, je streda, akurát je aj premiéra, tak ak si na premiére, tak môžeš hodiť žlté vlastne srdiečko, buď na živý chat alebo do komentára, keď tam hodím srdce, že si bol na premiére. No a poďme k tomu, túto fotku dal je ráno o 10:00, keď vlastne prišla druhá star powerka na Stewa. No a tu je tiež niekoľko zaujímavých vecí, no takže čo tu môžeme vidieť vzadu, ale vidíme zase Stewa sa predvádza pred Nanim a nejakými botmi. Vidíme tu vzadu Naniho, ktorý je vo hviezdách. No a čo také moc zaujímavé je to, že tu na vzadu vidíme botov, ktorí držia dvojbotku NT. Môj držia skôr BT, to by znamenali, že Bravo Talk, a oni držia NT. No a čo mi teda napadlo, že keď to Stew a vidím NT, tak mi napadne stunt, akože nejaký skok. Že by to bolo tak, že oni ako ho pozbudzujú, že aby urobil nejaký skok alebo nejaké číslo zaujímavé. No ale s čím sa môže spájať toto dvojbotka NT? Všimol som si teda, prvýkrát tu dali, v hre to nie je, ak sa nemýlim, že má na kolese napísané model dvojbodka NT. Nejak špecne som si to negooglil, ale vraj sú to nejaké súčiastky na nejaké stantovanie alebo niečo také. Môže sa to spájať teda aj s týmto predošlým obrázkom vlastne, čo je tu na hore tá vec, ale to som si presne nezistil, pretože to mi nepríde také podstatné, to asi iba nejaký detail. V edite mi napadlo, že to NT mohlo znamenať, že model number 10 ako model 10. Čo si o tom myslíš, mi môžeš napísať dole do komentára. Tu idem vzadu, že vlastne sme asi opäť v retro pole, že potom vidíme niečo napísané, nejaký klub, asi práve podobne. Hashtag 1 tu vidíme. No jedna vec, čo je tu zaujímavá, je vlastne tu navzadu. Nejaké vlastne, keď takto prejdeme vzadu, tak nevidno to úplne celé, vidíme tu zase Spikeyho ponožku, tam už tradične, keď sa nebudem vyjadrovať. Dve fotky po sebe, dve Spikeyové ponožky, myslím, že stačilo na dnes Brawl Stars. No, tak keď sa tu pozrieme, tak tu vidíme na polovicu, tak to nevidíme bohužiaľ celé. Čo môžem približiť, tak tu vidíme opäť logo Star Parku. Dve fotky po sebe, Spikeovia, dve fotky po sebe, Star Park logo. Myslím si, že tento nový update by mohol niečo priniesť aj s týmto Star Parkom, keď ho tu zrazu máme na dvoch fotkách po sebe aj vlastne s tým Spikeom. A myslím si, že by ten Star Park mohol mať dosť veľkú súvisť vlastne s tou Spikeovou ponožkou, ktorá tu je, pretože tá je tu vždy. Keď je tu Star Park, ako určite aj vieš, ako sme už veľakrát hovorili, tak Star Park nie je u konca, myslím si, že niečo veľké ešte budú chystať. No o tom niekedy potom, a ešte teraz si môžem pozerať nejaké tie novinky, ktoré som zistil pre vás a ukázací koncept od Dandalfa, extrémneho brawlera, tak rovno poďme na to. Ešte predtým teda, ako si ukážeme ideu, teda koncept na nového chromatického brawlera, áno, bude to nový chromatický brawler, pretože ako vieš, tak vlastne sezóna končí na necelých 11 dní a zo pár hodín, čo znamená, že vždy vlastne predtým je nejaký teda 6 alebo 7 dní predtým je vždy Brawl Talk, aby vlastne dali vedieť o novej sezóne informácie, potom boli sneak peek, aby vlastne ľudia aj vedeli, keď si to nevšimli, že nová sezóna už je u konca, aby dokončili svoje questy, dokončili Brawl Pass a všetko si by teda, aby vlastne celý tento pas dorobili, keď majú kúpený, aby neprišlo nejaké tie straty. No a k čomu sa chcem dostať aj to vlastne, že tento Brawl Talk bude akurát vlastne cez veľkú noc, teda veľkonoce, čo znamená, že si myslím, že by mohol prísť teda aj nejaký ten veľkonočný skin na nejakého brawlera, nejaké také by mal vajca, nejaká Dynamite by hádal veľkonočné vajíčka, myslím, že by to bolo dosť cool, a na nejakého iného brawlera, čo si o tom myslíš tým, že teda dole do komentára. Myslím, že keď nám to prišlo na Vianoce, na Halloween niečo, tak prečo by nemohlo napríklad aj na veľkonoc prísť niečo také veľkonočné. Myslím, že za mňa celkom v pohode, no teraz už poďme sa pozrieť na ten koncept brawlera a potom si na záver ešte niečo povedať.
ako už určite všetci viete, tak nový Braille bude chromatický Braille s novým bravopasom. O tom niekedy inokedy, no Dandan urobil naozaj, že top ideu. Chcem ešte povedať, že vlastne ja som mu napísal, teda poprosil nech niečo nakresí predtým, ako som našiel, že ten plagát je naozaj vlastne toho Barryho, že to nie je nový Brawler, takže na to on vlastne urobil spôsob za nejakého Brawlera. Vidíme to práve teraz, za mňa to extrémny koncept, jeden z jeho najlepších konceptov, ktorý urobil za nie naozaj veľmi dlhý čas, no tak pomená to, Bobby teda Brawler menom Angeli, dúfam, že to teda čítam správne. New Brawler konce, ako to vidíš teraz, tak tam vlastne cieho Brawlera dal tak do toho vlastne klobúk toho štýlu, vlastne tiež za mňa celkom cool, má cez vlastne akoby pásku na ušnice, tam má to srdce za mňa úplne super detail, bude, že ako vidíš, tak tam vlastne k nej urobil vlastne aj piny, aké by mohli vyzerať s tým srdiečkom, ktorý vlastne by mohla mať na tom klobúku, a sme to videli na tom plagáte, za mňa úplná topovka, a tento Brawler sa mi páči, kľudne mi napíš ty do komentára, ako súhlasíš s týmto konceptom. Za mňa je to topovka, Dandalf opäť teda ukázal, že vlastne vie mega dobre kresť, takže jeho kanál máš dole v popisku videa, budeme rád mu tam platniť ten subik za toto. No a to by bolo to mňa na dnešné video, už teraz úplne všetko. No ako som ešte chcel takto na záver povedať, že vlastne naozaj ospravedlňte, prosím, že v tomto videu je taká menšia ozvena, pracujem na tom, plus teda som si objednal už webku, tak dúfam, že keď všetko príde ako má, tak ešte tento týždeň by malo vyjsť pred Bravo Talkom jedno video a to už by mohlo byť aj s webkou, takže still wait. Maj zapnutý zvonček, aby ti neušiel samozrejme aj odber. Budem rád, ak toto video bude zdieľať svojim kamarátom, aby vlastne to videjko malo nejaký ten úspech. Zatiaľ sa s tebou lúčim a čau. Vidíme sa pri novom videjku.